Jedna placka je zelená, špenátová. To som sa chcel spýtať, že či tá placka jedla, keď je taká zelená. Ja neviem, že či má nejakú zelená fóbiu. Ja mám strašne, že červenejší segedy. Segedy mám vyzerať, ako jeho brada. Chalani nie sú nejaký nároční, takže od nich som pochvalu čakal pre ne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.